No nazdar. Po týždni extrémneho skúšania takýchto fajnových vložiek od Medicovi je tu moja finálna recenzia. Ale najskôr si pre ne skočím. No. Toto sú oni. Dobre, trošku tam je akože vyšuchaná farba, hej. Ale to nie je mínus, lebo v podstate akože tie vložky do topánok mi zlepšili život. Chodil som v takýchto baganžách. Aktuálne je to 15 dní. A pozeraj hlavne ten vankúšik. To je voda. A vlastne ak chodíš, tak ono sa to stále tak niekde nafúkne, niekde sfúkne, hej. A proste super vec, poleli ma nohy. A aktuálne to nosím každý deň. Tak skús to a určite zaručujem 100% úspech. Je to fajn. A ešte som zabudol. Medicovi.sk a keď chceš nejaký zľavový kódik, napíš mi do komentu, skúsim vybaviť. Dúfam, že vybavím. Čau.